It would be a magazine, ale nemáš toľko džín. It would be a bravo, ale to by stálo. Respect. Áno, to je pravda, ale že to je tak dobrý pocit, ukludňujúci. To je najlepší detský pocit, vôbec na chvíľu plakať. To je najlepší detský pocit. Konečne to svinstvo zmizlo, čo to dieťa neví, ani sa na to poriadne kúknú, čo to môže byť. Takže pláčem, ďakujem, chválim Mári, že môže chvíľu mať kľud a nevím kto, ten čo má tých očí, ako možno čo zrovna ho napomínajú, ešte budúce viac. No, že nahráva to je dôležité, že sa musí napovedať. Kaukazit. Kroky. Kaukazit majú na to, že to niečo. Však. Pozrite sa. Zložil som si papier na polovičku. Polovičku si dám sem. V ruke mám fixku a pokúsim sa nakresliť svoju tvár. Napríklad svoju. Nevidím. Hotovo. Teď. Kľúci a holky. No to snad nie, ono je to niečo. Tak si to dorobím ešte teda. Jak máte tie americké seriály, že všetky deti majú henten oný puberták jednu fixku. Prečo? Amerika, ne? Môžem, ne?